na ulici muslimku, je tu úplne bežné a normálne. No, ale ideme sa pozrieť ďalej. Tu je tá stará radnica, tu ešte tancujú o 106, radujú sa zo života a my ideme kúsok ďalej. Je tu strašne veľa ľudí, lebo sú tu aj nejaké trhy. Nie púť tak ako u nás, ale pozrieme sa. Ľudia, hlava na hlave je tu. Všade okolo sú záhradné reštaurácie. No, veľa ľudí tu prechádza a hlavne cudzincov. Toto je ten mestský turistický autobus. Ten jazdí iba v lete pre turistov. Ďalšia, na druhej strane je ďalšia záhradná reštaurácia. To ich je niekoľko vedľa seba. Tak. A pozrieme sa na tie trhy. Tu si to len tak ľudia prinesú na stolík a predávajú, čo majú doma. Tu je tá pekná socha, čo sa mi vždycky páčila. Tak sa pozrieme, čo predávajú. Tuto je taká ďalšia ulička. Tuto máme šperky. Pozrieme sa na šperky. Samé krásne veci. Tu sú ďalšie stolíky s tovarom. Toto je tá ulička do katedrály. No, pozrieme sa. Pekné. Dobre. Dobre, je tu toho veľa, lebo je sobota, je voľný deň. A tak ulice sú viacej plné ako cez týždeň, keď je deň pracovný. Tak. V tejto predajničke som si kúpila pohľadnice, ktoré budem v pondelok posielať. No a je tu aj veľa žobrákov, pozrite sa. Toto je obrázok z Perpignanu, úplne bežný. Tiež som mu niečo dala, lebo mi je to ľúto, on žobrá na jedlo. On hovorí mangiare, por mangiare, to podľa mňa znamená jedlo, že si žiada na jedlo peniažky, tak mi ho prišlo ľúto, ale je to tu stále všade možne. To skoro ani nie je ulica, kde by nejaký žobrák nebol. Tak a odtiaľto som prišla, strašne veľa ľudí tu je, to je tá stará radnica, musím si to trošku oddialiť, len neviem, či mi to pôjde. Áno, možno, vidíte, to je tá stará radnica a toto je tá ulička, z ktorej sme prišli, tam, kde tancujú a radujú sa. Krásne domy sú tu, toto je centrum Perpignanu, starého Perpignanu. No a takto si tu ľudia, keď je voľný deň, takto si len barčo rozložia na stolík a predávajú staré knihy, starožitnosti, rôzne veci, čo doma nepotrebujú. No. A možno, že sú to len takí obchodníci len na víkend. No, všetko možné, dokonca aj perly, prstenie, no, také všetko. No, ale pre mňa sú to všetko zbytočnosti, nie je mi to treba. Tak to zase oddialíme a ideme tou uličkou ku Castille. Predo mnou je Castille a od Castille už pôjdem domov. Lebo veru na to, že je 24. máj, tak je veru zima. Musela som si zobrať aj dlhé nohavice a kabátik, lebo by som zmrzla. Ja som si myslela, že idem do teplých krajín a ono je tu možná ešte viacej zima ako u nás na Vysočine. Tak sa popozeráme po tých predajničkách a chcem ešte zachytiť Castille. Takže ešte kúsok pôjdeme dopredu. Neviem, ako dlho môžem to video natáčať. Teraz mi prišli do záberu nejakí ľudia. A to Castille si môžeme priblížiť. Len ono sa mi to nie vždy podarí, ale skúsime. A zrovna teraz je tam aj tá zvonkohra. A nezobrala som si hodinky, tak neviem, koľko je hodín, ale začala tá zvonkohra a určite ju všetci na tom videjku počujete. No ale nejde mi to priblížiť. Ono sa to niekedy takto sekne. No, ale ideme ku Castille. A
Všade sú samozrejme, po obidvoch stranách sú obchodíky všelijaké, super. Super. A tento obchodík, to je ten turecký obchod, kde som v lani kupovala Darinke náušnice, ale ešte aj v inom obchode, ale aj v tomto. Toto je ten turecký turkuás. Tam všade dokola sú obchodíky a občerstvenie. No, všelijaké dobrôdky tu predávajú. No, škoda, že to neviem priblížiť. Možno, že to už pôjde, nepôjde. Ešte mi to nejde, ešte je to seklé. Tak, máme Kastie, už vychádzame pred Kastie a začína svietiť slniečko. Chcela by som to priblížiť, ale stojí to... Ani sa to nehne. Ale už netreba približovať, už sme tu.